Niekedy by som chcel strašne vedieť, čo si ľudia o mne myslia. To by ťa len naštvalo. Dvaja v štúdiu ma už serú. Stále sa na mne bavia. Užičiaš mi kľúče od bytu. Začnem ťa už zase chodiť cvičiť. Nerozumieš, čo ja nahrávam? No nahrávam! Čo nahrávaš? Čo už môžete toľko nahrávať? Aj tak tomu nerozumieš? Daj mi pokoj, ty somár sprostý. Čo si to povedala? Tak, aby si vedel. Bola som s ním a pôjdem s ním zasa. Ty svinia! Pusti ma! Pusti ma! Ty svinia! Ty svinia! Hajzel! Pusti ma! Holino, pusti ma! Dovolíte, my jsme to viděli. Pustíte ma, pustíte ma. Ty svině, au, au. Vy nemáte kľúče? Pustíte ma, au. To je automatika. Nebojte se, nebojte se. Dôverujte nám. Pomoc, pomoc. Nějaký cudzinci. Asi už budem muset jíst. Tak, víš. Was ist denn hier los? Dovidenia. So etwas? Ich bin Freund. Very good idea. I had to try. Извините. Komm zurück! Right. I love this gun. Myslíš, že si zapísali číslo?